Toto je náš tajný host. Ticho. Ticho, ticho. Je sám. No neviem. Vlado mu išiel v ústretí? Tu je toľko krokov. Františka Janečka. Veľa krokov. Kroky Františka Janečka. To je celý, čo je to celý tam? Orchester. To bol ansambl nejaký. Áno, býva takým dobrým zvykom. Hurá! Alebo nejaký srandista, čo tu podupkával. Michal, kto? Trošku to vyzeralo, že nás chcete zmiasť a že ste tam na schvál chodili hore dole aj s tajným hosťom. Viacerý. Napriek tomu, že to vyzeralo, že nie je sám, sa opýtam, je náš tajný host sám? Sa pýtaš, dobre. Výborné. Áno, je. Správne. Áno. Tak toto nebola určite žena, lebo ženy väčšinou nie, toto nerobia. Dupot, hej. Ale keď má dáma, dajme tomu tenisky, alebo nejaké gumáky. Gumáky, tak to je úplne iný zvuk. Presne tak. Korčule. Korčule, úplne iný zvuk. Lyže, úplne iný zvuk. To no. Bola byť Peťa Vlhová, no? Peťa Vlhová. Áno. Bola u nás? Peťa bola, jasné. Ešte bez globusu. Áno. Hej, s mapou iba. Hej. Bez globusu. Čo vy tam chodíte? Chodí teraz? Čo to je tu? No niekto tu chodí a je strašne vtipný. To bolo čo teraz, že sa tu prešlo niekto tu? Niečo vtipné tu chodí. Toto čo bolo? To bude žart, to bolo. Ty už sa Michal to nepýtaš. Prečo by som sa nepýtal? Lebo už som ti dal. Ale prečo? Veď som uhadol, že je to sám. Presne tak. Aha, takže dobre, už Michal, tu nie je. Hej, on chodí. Čo toto má znamenať? Počkaj, ale Miško, a má ženskú, je sám. Ženskú v tomto už toto, čo tu teraz prebieha, to je... To znamená? To normálne ako robíte cieľene, hej, toto všetko. Áno, to bola choreografia. Aha. To znamená, že je to športovkyňa, ktorá chodí.